Poromanes. Ja sa volám. Bože pán. Sádko meno. Me mám väčšina v Pine 2024 komédia. No. Katersan. Mádar pučaj. Me som Chňanské Jakubovanie. A me prechádza na Chňanské Jakubovanie 181 a ideme do domu, ak bývame. No poď ideme. Ja mám skúru takú zlatú. Mám kuchyňskú posteľ. A ideme variť. Počkajte, ja mám také šaty. Pozrite, aj na vešaky mám. Aj tu. Mám skladané na vešaky. Aj tu. Počkajte, ja mám tu kočare. A tu mám šaty na vešaky. Áno. Zatvorím zase. Idem dám tu kočiare. No a ideme variť palačinky. Počkaj. Toto meso aj palačinky. Nie, tu je meso. Aquí me la medicina na teca. Sar o topkar protein. Počkaj. Tu mám meso. Eno i mesto che ho messo. Proteína, que podia me dar teca. Ona moja sestra a ja som varila. Ona povedala, že pekne varím i dám to tak sa poviem. Injol. Jav. Aj tu mám. Ja mám tu šťavu. Tu mám šťavu. A dám tu. A tu mám meso. Čo som varila. Mlenčika, ja se recipičku. Pani Nympala. Ďako, Noči. Imam! A tu mám tanier. Dám vody. Jana, kašlun. Uđe. No a men jaké. Joj! A ideme odniesiť. Na, mungkin kod. Posudáme. No a ja som varila také meso. Stop. No a men ja medjavala medicina. Uđe, uđe. Aku ya karena kita marah bantu. Táči. Jam bersih. Di Barbara. Buhay, kalajan. Kecitanya di kajan. Mabre. Me corta nira dui. Tatovar. Tu tas tuha. Yo ye me kaznale ha. Tu naja sabres. A tu mám. Forma kagnal. Cheese. Forma goner bibatul. Nane. Jojeji tu kena muka ba. Uchi. Kasa puri rom. Yo ya botla kozmani no. Ove tu sakamani na. Emily.
akú papriku zelenú. Neviem otvoriť. Čakajte. On ti pomôže, pani. On mi pomôže. Ďakujem. Choď tam. Ťa máču, ľarom vás posluchalo, Juka. Nala vidlička. No. Obála odlepu. Dých sa do pohára šúka. Borčo. Japaneské lakaľáky. On tu máte doma. No, už mám potraviny. Všetko. Tu dám tak a idem zavolať moje... Či bo pani drink. Co? O drink. Dám drink. Ja mám tu vodu. Dík vodu. Šampanské, ale to nič. Šampanské. Dík andro pohára. Počkaj. Jo, da zignuto. Díkem šukar pohára leso díčo. Ja mám tu šampanské. Ešte dám. Čtarče, 1, 2, 3, 4. To protaníris. Se peča sa jom baví. To vandreko jaši. Ti muđaju tuke na mukava pakuta. Sa tu zavadzinen. Se pečo tu A tu menca. mám šampanské. To poje kod Andre. Dike paprika poje kadra. A dám tu... Uhorka dám tu vnúka, Aby mali chuť. ale by mali chuť. Joj. No, ďakujeme pekne. Pod veľa chuť. Čo je môža? No, už mám podvarenie. Môžeme dať. Choďte. Môžeme dať. Čo? Ďakujem. Tu, kele je kalinoči. Fenomenos. Ak sa voláš? Rosalinda. Rosmília. Melissa. Janet. Ja, jaká je jasmika. Ja som Jasmina. No, ďakujeme, môžete piť. Ďakujeme. Bolo to výborné. Ďakujeme. Mektar Judena. Emca çayı koy. Čo? Idúvan rakúte. Hej, joj, díka, di na kamerina. Joj. Joj, až te taške. Čaš tarđenesan. Joj, mocar do dijada. Mavel tu čakadi. Tu menca čanko. Palisame na Ohabe na di, čota se mi salon kada. No. Šingeren, tu menge projepáš. No, môžete jesť. To ja som varila taký meso. Chutný. Alice, dá-te para cuidar para o papel.
Koja čače strašno. Pen dobre, chutí. Joj, to je výborné. To je výborné. A koja nič, koja limali. Kaja byla žutý. Mňam. Joj, da. To je dobre som varila. Áno. Aj menu. Kane kulada. Toto je tota paprika. Môžete jesť toto, potraviny. Zeleninu. No, ideme jesť. Ideme jesť. No, toto môžete jesť, toto zelený. To ja som varila taký meso chutí. Joj, sabore. Je muda kaj koja A tu máte vodu. Ďakujem. Natáša, Lila. Môžete zobrať. Janka. Aj môj. Ďakujem. Moj Markido promas to budia a penilač. Ďakujeme. Dajte meso. Je koja tašto leko. Bolo dobre? Áno. To je výborné. No môžete tu stať. No choďte. Mňam. Žána, ešte zase prídeme. Dobre umastovať doča. Aneno čaro. Di, kada im džanu, di ja puta kamerina. Leno stolki bešen spratinen. Tata štiljali ma na kameste, kero. Dá, baru toľko. Ideme sedniť. A je penela ma pre vás su. Mama me cukriky. Di, kači. No, da mi Sáro, lešňurka. Daj tam. Ona mi Melesko, pomáže. brazi speraba telemeka. Ona mi pomôže. To moje sestra. Aj mi prepáč. Tania, daj tak. Na kopku. No, áno. Pána, daj vonku toto. Daj toto vidličku. Vyhodí von. Vyhodí von. Aj moja taká sestra Čivan reku dačal. a daj vonka do bedni. Moja sestra, nie tu, do bočky. Nie, tam je to tam. Áno, tak. Pravda, múda vinča kule tuči. Oda som maškala da nek feder banate babino joj. E mi čala kamerinda fem di kasala čeđal. No, tak. Bolo super! Áno! A bolo dobre meso? Áno! A tu som múľal. A tu To je výborné meso. Áno, je dobre, ja som tak robila. Išla som tam, varila som meso. Dala som vodu. Dala som vodu. Zeleninu. Zeleninu som dala. Gruli. A ešte som dala, to tak sa povie. Ja som dala tam, mrkvu. Suši. I to tak sa povie. Počkaj. Peperonky som dala. Aj kuriace. Aj kuriace meso som dala. A bolo dobre? Áno! Dezer bol dobrý. Čo? Dezer. Dezer bol dobrý? Áno. Aj niektoré nie. Niektoré nie. Niektoré nebol dobré. Ktoré nie je dobré. Nechutilo mi trošku. Nechutilo mi trošku. A prečo? Ja som robila dobre. Lebo nebol tam sol. Aha. Dobre. Dobre. A tebe?
A tebe bolo dobre? Nie. Nie. Pra meso. Meso bol dobré. Meso. Meso je dobre. Meso je dobre. Bol vynikajúci. A guliny mám. A vika niečo. Ideme na súťaž. Áno. Ja ti dávam súťaž. Som bavený na vrá. Jazz prehrá. Jazz prehrá. Nejaká hra. Co také? No, ideme po jedno vystupovať. Tuđe, sabore, Ne, čo prvá ide Rosalinda. Ne, mám Rosalinda. Ale čako, odi tu džabeš. Naquela ano sa pati. Gila. Da, tequila. Pena pe muda sa kereska date già sabore tequila. No džab. Vengo gila. Tu membesce. Gila. Ai sirogni calori. Apromu i manga zorali. La pala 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 bade. La pala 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 bade. Тикаеше, хучи векавади. Асисти са турекане. Айриоя текере. Пала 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 баде. Пала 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 баде. Тикаеше, Пина Венези Палаштери. Наступа Варахминянская, я попала на остров Несай Пейдж. Нова